Profesor David Jacobs, americký historik z Temple University, tvrdí, že nielenže medzi nami údajne chodia mimozemské hybridy, ale zjavne aj unášajú ľudí a využívajú silu na ovládanie mysle, aby sa pripravili na masové prevzatie moci. Profesor sa rozprával s viacerými ľuďmi, ktorí podľa vlastných slov prežili takýto únos. Niektorí tvrdili, že sa na palube mimozemskej lode stretli s bytostiami podobnými ľuďom. Citujem, unesení opisovali, že tí na palube vyzerali ako reálni ľudia, zostupovali k nám a snažili sa zistiť, aké to je chodiť medzi nami. Vyhlásil profesor a pokračuje s tvrdením, že mimozemšťania sa chcú integrovať do našej spoločnosti. Dokážu ovládať ľudskú myseľ, či už prevezmu vládu alebo nie. Obávam sa najhoršieho, uzavrel profesor Jacobs. Tak, podľa mňa už sa mnohí mimozemšťania do našej spoločnosti dávno integrovali. Ja si myslím dokonca, že aj do tej najvyššej, do politiky celkom isto. Vyzerajú ako reálni ľudia. Snažia sa zistiť, ako to chodí medzi nami. Snažia sa ovládnuť ľudskú myseľ. Hej, však predčasné voľby chcú napríklad. Snažia sa. A ak prevezmú vládu naozaj, tak sa môžeme obávať najhoršieho. Sedí to perfektne. Sú tu. Ja to môžem len konkretizovať. Ja minimálne dvoch poznám. Nejdem riskovať život, aby som ich menoval, lebo oni sú veľmi nebezpeční, aby sa neprevtelili do mňa. Ale ja z neho mimozemšťana som videl, kam sa hrabe hodinový manžel. On vie všetko. Jeden mimozemšťan jazdí na bagri. Ano. Jazdí na traktore, vešia záclony. A nedávno som ho videl so zbíjačkou v ruke. Bohu prisahám, zbíjal. Jánošik zbíjal, ale nosil valašku. A novodobí zbíja so zbíjačkou. Zbíjajú, takže to je mimozemšťan. A ďalší je, to sa ani Copperfieldovi nepodarilo, on nechal zmiznúť človeka, Vietnamca. To je, musí byť z inej planéty. Milana, ešte bol jeden. No. Volal sa Andrej Danko a jemu sa takmer vydarilo naučiť sa našu reč. Ja som presvedčený, lebo Temple University, to je také naše Sládkovičovo, takže ja som presvedčený, že profesor hovorí aj, že evolúcia je blbosť, tak ja mu hovorím, že v jeho prípade, ale na druhej strane ja mám strašnú radosť, že konečne svet bude ovládať niekto iný, ako my Židia, naozaj. Lebo je to vyčerpávajúce a únavné, a to som fakt iba v niekoľkých výboroch. Akože napríklad, ja neviem, výber premenovania kebabu na šavármu a výbor zavedenia povinnej obriezky. Neboj sa, Mišo. Niečo pre to urobia, ďakujem, určite. Ďakujem. No hlavne, viete, čo je to? Že takéto články sú... Ja každý deň niekde čítam, že niekto sa objavil, kto... Pamätáte si, kedy si boli tie kruhy v Obili? A ľudia tam rozprávali, že tu pristáli a ja som bol tam hore a oni ma operovali a chceli vidieť ako všetko toto. Ja som to dokonca čítal u nás v Košiciach. Vo večerníku bolo, že videl nejaký východňar v Košickej Polianke o 12:00 na obed. Videl mimozemšťana. A počujte, ja poznám našich ľudí tam na východe. My už o 12:00 sme tak opití, že ten by nespoznal mimozemšťana, kebyže mu zazvoní takto. Tak to pridalo. Viete, ak by to u nás na tom východe vyzeralo, že to by bolo, že Ježiš Mária, ty si celý želený, jak Peter Sagan. Chyba je dnu, daco vypijeme. Vošiel by dnu, to by bolo skadziši, on by tak ukázal, že nežartuj, taký tu už bol, tu vyši na krížu. A na konci by to skončilo tak, jak to končí s nami východňarmi vždy, že by sa tak obytla počúvať. Nemáš 10 € požičať?